V našom meste sa rozhodli tento rok usporiadať niečo nové, čo podporí aj životné prostredie, nielen v meste, ale aj na okolí. Rodinné centrum Ovečka v spolupráci s ďalšími podporovateľmi pripravili 7. októbra 2023 burzu šiat, obuvy, hračiek a aj iných predmetov vhodných opäť k použitiu. My sme v rodinnom centre Ovečka v minulosti robievali také burzy v menšom. Skončilo to s tým, že mamičky medzi sebou si vymieniali nakoniec veci, ale rozhodli sme sa, že keďže už nebývajú ani také tie veľké predaje a recyklácia v dnešnej dobe aj toho oblečenia a iných tovarov, ktoré máme doma, je takou dôležitou súčasťou našich životov, tak chceme aj týmto poukázať práve na udržateľnosť do budúcna, na to, že nie je to len o tom, že nakúpime nejaké veci a tieto veci opotrebujeme a potom ich zahodíme. Tieto veci môžu mať aj budúcnosť a môžu niekomu ešte poslúžiť. Takže aj toto je jeden z dôvodov, prečo sme sa rozhodli robiť burzu v Trenčianskych Tepliciach. To v podstate všetko, nie len oblečenie, je to aj obuv, sú to rôzne športové potreby, hráčky, knižky, máme tu tentokrát naozaj veľmi veľa knižiek. Dávali sme do ponuky, že môžu ľudia priniesť aj spotrebiče, také tie menšie, aby sa nám to sem zmestilo, bolo by asi nevhodné nosiť sem chladničku. Takže aj toto určite do budúcna. Tentokrát tu tých spotrebičov nemáme veľa, ale predpokladáme, že nájdu sa ľudia, ktorí do budúcna, keď zistia, že robíme takúto burzu, tak prídu na to, že naozaj veci sa dajú posunúť aj ďalej. Pomínate, že to nie ste teda iba vy, ale viacerí, ako ste stali dokopy? Dali sme sa dokopy tak, že sa poznáme nie len cez rodinné centrum Ovečka a cez priateľstva, kamarátstva, ale samozrejme aj cez mestské zastupiteľstvo. Je nás tu viac poslancov a budeme sa snažiť naozaj motivovať ľudí, aby do budúcna tie svoje nákupy aj posúvali ďalej. Ja dlhodobo už ako osoba sa snažím eliminovať odpady, teda znižovať ich na minimum. Robím to v podstate už viacero rokov, pretože samozrejme vieme, že tu nás sa teraz presadzuje separácia odpadov a že dávame, čo viem, aj staré šaty do kontajnerov a tak ďalej. Ale separácia nie je dobrým riešením, pretože je pomerne drahá. Lepším riešením je eliminácia, snažiť sa nejako znižovať odpady. A preto som sa pridala k tejto iniciatíve Burza, ktorú sme toho roku len skúšali, aby sme teda ukázali ľuďom, že netreba všetko odhadzovať, ale že dá sa ešte znova využiť. No samozrejme, že toto je taká skúška. My teraz vidíme, že predajcov máme. Kupujúcich je menej, pretože každý má dosť veľa handier a všetličoho možného doma, ale nám ide o to, aby sme toto začali dlhodobo robiť a neskôr aj zvýšili kvalitu, aby sme ľudí trošku naučili, že kúp si radšej menej a znova využí a užívaj dlhšie, tak ako to robili naši starí rodičia, voľakedy, že sa aj šaty dedili. Vieme to všetci, dodnes majú niektoré rodiny kroje, ktoré majú už pomaly aj 100 rokov a tu ide skôr o to, ako pomôcť zmeniť myslenie ľudí a nie zarábať peniaze. Tu vôbec nejde o peniaze. Ide o to, aby sme sa naučili ľudí znižovať množstvo odpadov, ktoré nás už v podstate pomaly zahlcujú. A ja viem aj z iných krajín, že takéto aktivity sú zaužívané a ľudia cieľene chodia a niekedy si dokonca dokážu zariadiť aj celú domácnosť práve z predmetov, ktoré získajú na takýchto zabehnutých viac menej burzách. A preto, keď veľa nepredáme, nás to neznechutí, pretože vieme, že ten proces, ktorý my chceme tu nás zaviesť a propagovať do budúcna, je dlhodobý. A je to súčasťou teda aj toho nášho prístupu znižovať odpady v našom meste a menej platiť v budúcnosti, pretože dnes sa ľudia sťažujú a budú ešte viacej platiť na rok, ale je to preto, že my stále tie odpady vyrábame. A keby sme vyrábali menej, aby sa vynášalo menej, tak by sme aj menej platili a tým by sme trošku balansovali teda ten nárast tých nákladov na odpady, ktorému momentálne dnes naši občania čelia. A ešte by som chcela povedať jednu vec občanom, ak môžem teda. Je to, že odpady sú práve tá položka, ktorú platíme mestu, ktoré my ako občania jednotlivci dokážeme kontrolovať. Aby som vyzvala každého, aby sa zamyslel, či naozaj potrebuje tento igelitový sáček, či potrebuje, ja neviem, takúto igelitovú fľašu, alebo či náhodou sa nedá to aj inak riešiť. Samozrejme, že ten koncept znižovania odpadov si vyžaduje ešte ďalšie aktivity, nad ktorými tiež budeme v budúcnosti rozmýšľať. Kto priniesol všetky tieto veci, ktoré sú tu?
Boli to ľudia, ktorí bývajú v Trenčianskych Tepliciach, ale aj v okolí, lebo sme sa snažili naozaj do okolitých obcí dať tú informáciu, že burza v Trenčianskych Tepliciach bude. Pokiaľ sa tieto všetky veci nepredajú, čo asi sa nepredajú, tak potom kam poputujú? A tí predajcovia si ich prídu vlastne vyzdvihnúť. Prídu zajtra, my to dneska všetko musíme vyhodnotiť. Nepredpokladáme, že tentokrát počas tohto prvého ročníka, alebo teda prvej burzy sa nám podarí predať nejaké veľké kvantá, ale aj táto prvá burza bola vlastne zorganizovaná kvôli tomu, aby sme to dostali do povedomia ľudí, že budeme do budúcna robiť takúto službu. Túto burzu sme začali organizovať, alebo vôbec burzy ako také do budúcna budeme organizovať s cieľom naučiť ľudí, ako lepšie hospodáriť s vecami a dlhodobo ich využívať.